Ahoj YouTube, ako sa máte? Toto je News TV a máme tu ďalšie video Život po farme, epizóda 6. Dúfam, že sa vám darí, pokiaľ ste tu noví, určite zanechajte odber. Poďme na to. Dnes sa pozrieme na to, ako Juliana robila celý deň dobré skutky, čo prezradili zo súkromia Šimon a Alex a to, ako farmári zvládajú komentáre na sociálnych sieťach. Sáška pred nástupom na farmu počula na Julianu veľa zlých postojov a názorov. Sáška ale verila, že je dobrým človekom a má dobré srdce a preto si pre ňu dnes pripravila deň dobrých skutkov. Najprv sa zastavili na stanici, kde ponúkli ľuďom bez domova teplé nápoje a niečo pod zub. Juliana na stanicu dorazila spolu s Fifkom, takže dobré skutky budú robiť hneď traja. Mám na fotke, ale to v živote, keď to uvidím tú fotku, tak... Vždycky sa trošku zasmejem, ale je to správny chlap. Ani sa nás poznali. Dobre, rozkajte sa. Trojica sa následne odobrala do mačacej kaviarne, kde priamo v kaviarni sa nachádzajú zatúlané mačky, ktoré návštevníkom kaviarne spríjemňujú čas strávený pri káve. Tu sa uskutočnil ďalší dobrý skutok a farmári podniku priniesli rôzne pochutiny a konzervy pre mačky. Kroky Juliany a Filipa smerovali do sociálneho zariadenia pre seniorov, kde sa nachádza Julianina babka. Stará mama sa im veľmi tešila, bola rada, že Filipa vidí aj naživo. Prebehol krátky milý rozhovor a tým potešili babku. To kamarátstvo, ktoré tam vzniklo, myslím si, že pokračovanie bude mať, lebo majú rovnaké povahy, ktoré majú humor v sebe. V dnešnom diele si prizval Joe Trendy na rozhovor Šimona s Alex. Dvojica sa stále viac a viac poznáva. Pred Vianocami si užili vianočné trhy vo Viedni aj v Prahe. Keď Šimon prespáva u Alex, trochu dlhšie si pospí, pretože doma je zvyknutý vstávať oveľa skôr. Stará sa o mňa, keď nie, tak sa stará o mňa. Mám navarené vždycky, takže to je základ. Ale ty vieš variť tiež, nie? Viem, ale akože ja som ich párkrát, viac ja je napečiem. Skôr, chcem tam dať navarím, ale väčšinou ono. Joe prehral dvojici ukážky z farmy, kde Šimon hovorí o preferencii žien. Na farme sa vyjadril, že má radšej silnejšie ženy. Alex na farme pribrala niekoľko kíl a tak dúfa, že Šimon je s ňou spokojný. Ale proste, to sú také vedľajšie veci, že tu sa nemusíš na to pozerať. To je fakt iba také, že... To zahovára, že? Úplne trafný. Ako keď ľúbiš ako žena chlapa, tak ti je jedno, že či má... kocky alebo má pivné brucho. Ale... Tak super, dozvedeli sme sa niečo viac, aj keď ty si povedal, že Šimon nevral, ale tým, že mlčal všetko, som nás zvedčil. Nemôžem hovoriť vlastne, že hovorím všetko. Hovoríš. Ale tak super, no. Farmári si o sebe prečítali pár nepekných komentárov zo sociálnych sietí. Mafi si prečítala, ako bola na farme lenivá, fajčila fajku a nič nerobila. Diváci útočili aj na Julianino IQ a písali o tom, aká je nešikovná a na farme nepohla ani prstom. Minci zas o sebe prečítal, že bol ako rozmazlené decko. Mne sa žalúdok dvíha, strašne odporná, tie klipkajúce oči a vykrivená papuľa dôležitosťou, no hrôzna. Urobka. Renátka, ja budem tohto s touto hubinkou robiť do konca života, aj takto budem s očkami klipkať, lebo mám krásne oči aj krásnu hubinku, takže takto to budem robiť. No je ten škaredý Číňan z filmu Vo štvorici po opici a tá Fifo Tekvicová, Tekvica bola jeho presná kopia. A to je do, že mi to hovorí. Tak si tam kuruj, grejte, nezaujíma ma to. Že ja ti nejakého hľadiska vaj... V nasledujúcej časti sa pozrieme na to, ako Fifo oslavoval narodeniny jeho mami a v štúdiu sa rozoberie to najlepšie zo spolužitia farmárov so zvieratami. Máme tu koniec. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo, tak šup like a ak chceš vidieť podobné videá, určite zanechaj odber a nezabudni na zvonček. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.